Stojíme pred domom na Hviezdoslavom námestí číslo 25, v ktorom sa od roku 1871 nachádzala pekáreň bratislavských rožkov Wilhelma Scheuermanna, ktorú neskôr prevzal Georg Lauda. Táto pekáreň patrila medzi najvýznamnejšie pekárne bratislavských rožkov, ktoré si v tomto roku na veľkonočný pondelok pripomínajú 425. výročie svojho vzniku, respektíve prvej písomnej zmienky. Podľa knihy majstrov cechu prešporských pekárov, ktorá sa nachádza v archíve mesta Bratislavy, sa na veľkonočný pondelok v roku 1599 rozhodlo, že bajgle majú piesť všetci tí, ktorí pečú praclíky. Občianske združenie Bratislavskej rožky vzniklo v roku 2010 a zvolilo si názov podľa tejto svetoznámej prešporskej sladkej pochúťky. Svojou činnosťou výrazne prispelo k tomu, že sa toto pečivo opäť dostalo do povedomia Bratislavčanov. Veď v roku 1999, keď bajgle oslavovali 400. výročie svojho vzniku, si v meste nikto nepripomínal ich výročie. Presne na 425. výročie vzniku bratislavských rožkov preto naše občianske združenie Bratislavské rožky štartuje na Startlabe svoju kampaň. Táto kampaň má za úlohu akumulovať dostatok finančných prostriedkov, aby sme mohli dokončiť a vydať knihu s názvom 400-ročná legenda História bratislavských rožkov. Pôjde o unikátne dielo, ktoré prvýkrát v histórii predstaví kompletnú históriu bratislavských rožkov. Okrem materiálov venujúcich sa histórii pečiva, ako aj pekárskych dynastií, bude táto kniha obsahovať aj recepty na historické bratislavské rožky, ako aj príťažlivú obrazovú dokumentáciu a vzácne dobové dokumenty viažúce sa k bratislavským rožkom. Podporte prosím na Startlabe vydanie tejto dôležitej knihy a oslávte s nami výročie bratislavských rožkov tak, ako sa patrí.